úprimne poďakovanie patrí všetkým tu na prítomným ocenením a skutočne moje slova vďaky a uznania nie len tým, ktorí tu dnes boli prítomní, ale samozrejme aj tým, ktorí sa nemohli zúčastniť dnešného krásneho podujatia, pretože som presvedčený o tom, že všetky bezpečnostné zložky, či to už ozbrojené sily Slovenskej republiky, hasičský záchranný zbor, príslušníci policajného zboru, ale aj dobrovoľníci a horská služba robia všetko pre zabezpečenie bezpečnosti a pomoci občanom Slovenskej republiky.